čom sú podľa teba tvoje deti lepšie ako ty a naopak? To si ma dostala. Moje deti sú vo všetkom lepšie ako ja. To je čistá duša. Ja som úplný čert, takže... A keď si zoberieš tvojich rodičov, že v čom si ich podľa teba ty preskočil? Ja neviem, toto je ťažká otázka. Myslím, že každý sme úplne individuálni a nerad sa porovnám takto, že kto je lepší, horší, každý sme nejaký. A čo myslíš, čo ovplyvnilo? Čo to ovplyvnilo, že každý sme nejaký a každý sme iný? No tak určite výchova, prostredie, ale keď sa pozrieme na svoje deti, tak si viem, že spokon to majú, že niektorými vecami sa asi aj rodíme. Aha. V čom sú podľa vás lepší vaši rodičia ako ty? Alebo teda... No... To teda neviem. Mama bude asi lepšia vo všetkom odo mňa. Má viacej skúseností a sa snažím aj od nej učiť niečo, aj od starých rodičov, od starkého najviac, lebo on je taký viacej technický typ. A čo najviac? Tak okolo záhradky niekedy nejaké veci, čo treba postaviť, poriadiť, vyčistiť a také veci iba. A v čom si podľa vás lepší vy ako vaši rodičia alebo starí rodičia? Do chvíľnosti. A niekedy aj možno v trochu v lepších veciach, keď poviem doma, že nejaký lepší nápad alebo také veci. A čo podľa vás je taká tá vlastnosť alebo nejaká schopnosť, ktorú by ste chceli prekonať? Dokončiť túto školu a dostať sa niekam, kde by som sa mal dobre. A dobre znamená čo? Že aby som sa nemusel starať o nejaké iné veci, že by som nemal na mysli také tie bežné veci, že čo treba poplatiť a tak, že inak sa to spraví automaticky a ja mám s tým pokoj. V čom sú podľa vás vaše deti lepšie ako vy? Opäť začnem možno tak, ako aj v tej prvej otázke. Doba si to priniesla. Musia byť chytrejšie, musia byť flexibilnejšie, musia sa viac vedieť otáčať v tých životných situáciách, ako to bolo za našich mladých čias, kedy skutočne akože nebol ten život taký dynamický, aj keď sme ho možno dynamicky prežívali, ale nebol taký dynamický len z hľadiska trebár z tých IT technológií alebo celkové informovanosti a možnosti získavať informácií. Takže určite súčasným deťom, mládeži istým spôsobom závidím, ale na druhej strane aj trošku myslím si, že je to pre nich taká tá brzda takého toho iného vyžitia sa v mladosti. Ako sme mali my pri hrone, rôzne boje sme robili, chalani z pivára, my tu na mestský chalani sme sa bili a tak. To už asi teraz nie je také, ako to bolo. Ale myslím si, že v tomto tie deti to majú zložitejšie. Tých informácií je správa zľava, z hora, z dola strašne veľa. A vedieť ich správne spracovať, to je asi to umenie, ktoré tá dnešná mládež musí nejakým spôsobom mať. A vy ste podľa vás v čom boli lepší ako tí vaši rodičia, keby ste sa tak mali ohodnotiť? V čom sme boli my lepší? Myslím si, čo chýba dnešným mladým ľuďom, tak chýba taká tá praktická zručnosť. Vedieť chytiť do ruky kladivo, kliešte. Už niekedy myslím si, že majú aj problém vedieť, že čo sú to kliešte, alebo kombinačky, alebo čo je to pílka na železo, alebo šroubovák. Takže myslím si, že v tomto sme my boli takí zručnejší. Viac sme žili s takým tým denným životom okolo toho domu alebo okolo toho života. Šúpali sme zemiaky, cibulu, pomáhali sme určite pri uskladnení dreva, pri pílení dreva, ukladaní dreva. Skutočne s tou praxou sme boli tak viacej spätí. Dnešné deti, keď to vidí človek, tak ťukanie do mobilu, to im ide. A to zase súvisí s tým, čo som pred chvíľou vravel, že tých informácií je strašne veľa. Tých technológií, ktoré sú teraz už za pár korún, dá sa povedať, však kalkulačka, prvá kalkulačka, čo si pamätám, som bol snáď tretiak, štvrtak na základnej škole. To bolo čosi ako dnes je let do vesmíru. Ale vravím, v tomto vidím, že tieto dnešné deti, naše deti majú určite horšiu pozíciu, ale o to snáď možná zase tie výsledky pre nich budú také, že im tú pridanú hodnotu dajú väčšiu, ako nám dali tie praktické zručnosti. A podľa vás tie praktické zručnosti, v čom by sa to mohlo treba zmeniť? Že v čom by sme ich, kde by sme ich tak mohli vťahovať do takého fungovania toho denného? Alebo prečo to podľa vás teda nemajú? Viete,
dosť kriticky pozerám na súčasnú dobu, kedy istým spôsobom je mládež ako keby chlácholená. Pani učiteľka v škole ani prst nemôže zodvihnúť na dieťa. Rôzne organizácie, nechcem hneď povedať, že mimovládky, proste len tak ako keby čakali, kedy aj rodič istým spôsobom tvrdšie zasiahne voči správaniu svojich detí doma. Rôzne linky, kde deti sa môžu akože posťažovať, toto mi otec zlé, toto mi mama zlé robí. Toto si myslím, že neviem, takéto chlácholenie tých detí nevedie k takému tomu, aby vedeli potom odolávať takým veciam, ako sme my museli odolávať. Napríklad, keď tak počujem v televízii, že máme málo psychológov na základných školách, na školách všeobecne. No, že za našich čias nebol žiaden psychológ. Dávajú to do súvisu s vojnou. Však aj za našich mladých čias bola vojna. Vojna vo Vietname. Videli sme aj my obrázky toho dievčatka, ktoré bolo obhorené napalmom. To vtedy v novinách to bolo. A nepotrebovali sme žiadnych psychologov. Museli sme sa s tým vedieť vyrovnať. Takže myslím si, to chlácholenie tých mladých ľudí je trošku prílišné. Nemuseli. Trošku by bolo potrebné ich nechať viac o sebe rozhodovať a starať sa o seba. V čom sú podľa vás vaše deti lepšie ako vy? Tak to je ťažko povedať. Ja si myslím, že vo všetkom. Myslím si, že vo všetkom sú lepšie. A také čo myslíte, povahové vlastnosti, alebo také fungovanie v živote, alebo názory, alebo taká manuálna činnosť? Asi tie povahové názory. Tie povahové, niekedy aj manuálna činnosť, hej, že mne sa nechce, oni to spravia, tak sú, je teraz iná doba, takže sú vychovávaní úplne ináč, vedení. A v čom ste vy podľa vás boli lepší ako tí vaši rodičia? No, tak my sme boli lepší v tom, že sme sa vedeli hrať aj vonku s guličkami, skákať na gume, že nám to postačovalo. A tieto deti sú náročné na hračky, na hry a také, nevedia už výjsť von a len tak sa hrať vonku. V čom sú podľa teba tvoje deti lepšie ako ty a ty v čom si podľa teba lepšie ako oni? V čom sú lepšie? No to neviem, s kým to mám porovnať? So sebou. Nie, so sebou, ako ja, hej? To teda neviem. Určite sú znalejší internetu a všetkých týchto aplikácií mobilných. Určite lepší sú. V tomto sú určite lepší. A ty, podľa teba, keď sa porovnáš so svojou maminou alebo s rodičmi, že v čom si ty ich akoby predbehla? No to je rovnaká odpoveď. V tomto tieto technologické veci, čo sa týka tohto, tak určite v tomto. A v čom treba, máš ešte pocit, že by si možno chcela tú mamič dobehnúť, že niečo by si chcela vedieť lepšie, ako ona ešte stále v tom vedie? No tak to je asi celkovo tá starostlivosť o domácnosť, to gazdinkovanie, že je určite podľa mňa lepšia kuchárka, záhradkárka, všetko, čo žena má, všetky tie funkcie ženské, tak v tom je určite ešte lepšie ako ja. Super.